Práve sme dokončili prácu ruky Indiána. Práca mi trvala 5 hodín. Tu je výsledok. Teraz sa spýtame klienta, či je spokojný. Spokojný som úplne. Po piči. No až. Takýto štýl tetovania milujem. Škoda, že je ich menej. Viac menej chcú kopírované veci. Teraz sa snažím dotvoriť tým voľným štýlom tetovania, ale toto je delo. Čo poviete? Veľký.